Vítám tady Martinu Galovičovou ze společnosti, kterou jsem zmiňoval, Pixel Federation, a máme obrovskou radost, že přijala pozvání a představí nám jejich způsob práce v L&D. Velmi zajímavá nestandardní firma, takže se těšíme i na velmi zajímavé nestandardní inovace. Díky. Ďakujem krásne. Ahojte. Tak, prihlasujem sa k východniarskému prízvuku. Asi to nebude náhoda. A áno, prihlasujem sa aj ku gamifikácii a naozaj teda naša spoločnosť vyvíja mobilné hry. A hráme sa naozaj veľa. Tento viac poslúcha? Tak skúsme to. Mám na vás takú otázočku. Ruku hore, kto ste naposledy nabehli do vašich firiem alebo za vašim vedením, možno za vašimi klientmi s nejakým perfektným nápadom. Že mám super nápad, skvelý, počúvaj, toto bude pecka. Ale nestretol sa s pochopením. Teraz ruky hore tí, kde sa teda to pochopenie úplne nenašlo. Super. Tak som rada, že v tom nie som sama, lebo zažila som to aj ja. A bola to naozaj krásna cesta. A pozývam vás vypočuť si príbeh, môj príbeh s coachingom. Ako sa mi podarilo do našej spoločnosti doniesť coaching a coachovací prístup a tak trochu si uvariť svoju pozíciu k internej coachke. O akú spoločnosť ide? Tomáš spomínal. Sme Pixel Federation, herné vývojové štúdio, vyvíjame free-to-play mobilné hry. Možno vláčiky niektorí poznáte, tým sme celkom známi. A je nás cca 300 a sme veľmi kreatívny priemysel, veľmi taký, že orientovaný na čísla a naozaj ten business game industry je fakt, že ťažký. Hard skilly sú veľmi dôležité. Náš people team vyzerá takto. Z toho dve kolegynky už majú veľmi veľké brucho. Takže hľadáme ďalšie. A sme business partnerky. Takže sme veľmi blízko našich tímov a veľmi blízko biznisu. Každá z nás má ešte nejakú špecializáciu. Plus sme nahajrovali novú kolegynku, ktorá sa špecializuje čisto len na employer branding a na nastavovanie stratégie hiringu. A teda, ako vyzerá naše L&D oddelenie? Takto. Som to ja a je to asi tak pol človeka zo mňa. A venujem sa tejto téme asi 10 rokov už a v Pixeli 6. A ako som teda nabehla? V roku 2019 som objavila čaro coachingu. Absolvovala som si ročný výcvik v coachovaní, zmenilo mi to život a bola som taká nadšená, že som dobehla teda za našim tímom, našim people tímom a potom za našim šéfom nad nami, ktorý je v borde, že toto bude že najlepšia vec, ktorú sme kedy priniesli do firmy. A ako som si tak chodila, tak som za kolegami stále došla, že nechceš skúsiť coaching. Počúvaj, toto, keď riešiš na toto, je, že perfektný coaching, uvidíš, že to ti pomôže. Vidím nejaké úsmevy, možno sa to stalo aj vám, možno aj s coachingom ako takým. Naozaj, coaching sem, coaching tam. Všade ho bolo kopec. A čo som si ešte zaumienila, že poďme zmeniť kultúru. Lebo keď sa naučíme coachovací prístup, ktorý hovorí vlastne o tom, že naozaj človek je na prvom mieste, dávajme priestor tým ľuďom, lebo je to proste o nich. Nech oni prichádzajú s nápadmi, prinášame inováciu, tak zmeníme si vlastne kultúru. A prišla som s takou strategickou prezentáciou, najprv za našim tímom, pretože to je naozaj najdôležitejšie, aby najprv bol nakúpený môj tím a aby sme to potom mohli ďalej posúvať do firmy, lenže už tam som skončila, pretože my nejdeme meniť kultúru a nejdeme sa meniť, nám to tu celkom dobre funguje. Tak som bola smutná. Čo sa ale stalo? Áno, toto boli výrazy kolegov a kolegyň a boardu, že čo, coaching, ty tu ideš nám niečo hovoriť, ty nás budeš koučovať, veď ale ty nerobíš našu robotu, ty nevieš nás odkoučovať tam.
No, tak tam bolo veľké aj nepochopenie toho, že vlastne čo ten coaching je. Každý človek v tom videl niečo iné. A naozaj, že už toto bolo obdobie, kedy coach bol každý druhý človek. Čiže Ježišmaria, zase coach nejaký prišiel. Dramatická pauza. Čo sa ale stalo? Rok 2023. Čo sa stalo medzi tým, ešte o chvíľočku poviem, ale došla som do bodu, kedy som teda išla si za svojou cestou, nejako, prezradím, a začalo prichádzať to porozumenie, teda 4 roky. To síce trvalo, ale prišiel náš CEO a na manažerskom takom meetingu prezentoval za mňa, že nech idú vyskúšať coaching so mnou, lebo že je to skvelá vec. A to bol kolega, ktorý z prvej povedal, že Maťa, toto nemôže fungovať. Coaching, a na mňa hlavne coaching nefunguje. Ale stalo sa toto, ja som bola chorá a on teda odprezentoval za mňa niečo kolegom a postavil sa za to. Prišla za mnou kolegynka z nášho tímu, ktorá povedala, že nebudeme sa učiť tu žiaden coaching, lebo to je umelá zručnosť a poďme robiť tak akože od prirodzenia. Ale potom za mnou prišla, že Mati, ono to asi naozaj funguje, že tí ľudia ťa vyhľadávajú a vlastne hovoria, že ten prístup im fakt sedí. Že oni si prichádzajú na svoje riešenia a majú tú podporu. Podporil ma kolega z boardu a pýtal sa ma, že ako mi vie pomôcť v tom, aby som toho mohla robiť viac. A ponúkol mi oficiálnu pozíciu internej koučky. Oslovil ma kolega, ktorý šéfuje producentom, manažérom, aby sme zahrnuli zručnosť koučovaciu do manažerských kompetencií. Takže ja som sa tešila, ale teda 4 roky boli naozaj náročné a podarilo sa mi nejakú prax v tom koučovaní naozaj, že v tom pixeli vybudovať. Ale teda, čo nefungovalo a čo som... Už teraz by som urobila ináč, ale už je neskoro, tak ak niekto zvažujete coaching priniesť do vašich firiem, toto nebolo úplne ono. Predávať coaching, poďte coaching sem, coaching tam, lebo ľudia naozaj nevedeli, že čo to je a oni nechceli, že coaching, oni chceli niečo iné. Že som si naplánovala stratégiu zmeny kultúry a ukázala to ľuďom. A snažila som sa presvedčiť, že naozaj toto fakt je dobré. Chcíme to. Ale bolo to hlavne o mne. A tlačila. Tlačiť nefunguje. Dnes už naozaj asi nie. Čo ale fungovalo? Tak. Fungovalo to, že som zobrala koučovací prístup ako svoj a naozaj začala som podľa neho žiť. A povedala som si, že no dobre, keď teda to nemám takéto oficiálne, že áno, Maťa môže robiť koučku a coaching, tak idem sa pozrieť na to, že kde všade môžem túto zručnosť aplikovať. A tú zručnosť, že človek je na prvom mieste, že človek vytvára tie riešenia a tam ho podporujeme. A začala som to tak rôzne v rámci celého cyklu zamestnaneckého u nás vo firme. Pri onboardingu začala som sa rozprávať s kolegami, ktorí nastúpili do firmy. Poď sa pobaviť o tom, ako sa ti darí, čo ešte k tomu potrebuješ, ako ti to celé funguje. Čiže rozhovory to boli. To nebolo, že poď sa koučovať, keď si tu k nám nastúpil. Rozhovory, support pri individuálnom rozvoji. Máme rozvojový proces rastu ľudí a majú možnosť zobrať si support k sebe človeka, parťaka, ktorý im bude pomáhať v tom, ako sa vlastne môžu vo svojich cieľoch rozvíjať. Čiže rozhovor opäť. Prenastavili sme interný systém rastu ľudí, kde sme otočili to, že nie, že človek dostáva ciele, ale sám začína od seba, hodnotí seba, ako sa mu darí a plánuje si svoje ciele sám a potom diskutuje. Naučili sme sa viesť rozvojové rozhovory práve tým koučovacím spôsobom a tak ďalej. Rôzne školenia, kde síce bol coaching a koučovací prístup, ale nehovorili sme o tom, že ideme sa učiť coaching. Ideme sa učiť aktívne počúvať, ideme sa učiť pýtať sa otázky a tak ďalej.
Vybudovali sme peer-sharingový program, ktorý tiež je založený na tom koučovacom prístupe, kde ľudia prinášajú svoje témy a šérujú medzi sebou svoje skúsenosti, kde nehodnotia, počúvajú, neradia. Je to síce koučovacie, ale nekoučujeme tam. Zdieľame nehodnotiaco podľa nejakých pravidiel. A samozrejme, že udržala som si aj to svoje, lebo nechcela som to úplne popustiť, že teraz už v živote nebudem robiť u nás vo firme coaching, čiže ja ho robím, ponúkame ho nováčikom, ponúkame ho všetkým, ale kto sa ozve a vypýta si, tak dostane ten coaching. A čo veľmi pomohlo, že som začala o tom rozprávať mimo firmu. Je to možno také trošku smutné, že vo firme mi to nefungovalo, ale keď vidím von a kolegovia vidia, že naozaj o tom rozprávam a že to žijem, tak si to všimnú a pýtajú sa, že to fakt tomu sa venuješ. Takže tá prezencia mimo firmu. Čo ale fungovalo najviac, boli referencie. Pozbierala som si referencie od kolegov, ktorí si vyskúšali koučovacie rozhovory alebo také tie supportné rozhovory pri nástupoch, rozhovory s manažérmi koučovacím štýlom a tie som posúvala potom ďalej hlavne nášmu boardu, aby vedeli o tom, čo robím a čo to vlastne je a čo hovoria na to ľudia. Lebo chcela som naozaj, aby oni s tým boli OK. Aby boli nakúpení, ako sa hovorí. Nech nerobím niečo len také, že po svojom. Hoci som tvrdohlava. A najviac fungovali ochutnávky s boardom. Opäť, naozaj bolo to pre mňa fakt veľmi dôležité, aby board bol zahrnutý do toho, že čo sa tam deje vo firme, prečo to robíme a vôbec, že ako to robím, tak som si s každým z nich dohodla, poď vyskúšaj hodinku, poďme sa porozprávať, nech vidíš, ako to robím, to, čo hovorím, že je coaching. A samozrejme trpezlivosť, trvalo to 4 roky a ja vidím teraz, že my už tvoríme tú kultúru a že rozprávame sa iným štýlom ako kedysi, menej direktívne a viac tak podporujúco, ale nebolo to o tom, aby som teda prišla a povedala stratégia, ideme robiť toto, všetci sa naučia koučovať a máme to vybavené. Trpezlivosť, konzistentnosť tým, že ja som fungovala tak, ako som verila, že je správne alebo možno podporné, a tak ľudia to začali vnímať a vidieť, že naozaj to asi dáva zmysel. Že som ponúkala a netlačila, a ponúkla som a nechala som na výber. Kto mal záujem, tak mal, kto nemal, je to úplne OK, zasa nemôžu všetci chcieť sa koučovať. A zapájanie ľudí do riešení, čo je jeden z najdôležitejších koučovacích princípov, kde netvorím len ja sama, ale prizvala som môj tím, ako to vieme urobiť, aby to naozaj fungovalo spoločne, čo z toho môže fungovať a nemusíme robiť všetko to, čo ja som si dala do prezentácie. A teda je to pre mňa taká hlavná message a naozaj zmenil sa mi možno aj taký mindset toho, že my ako L&D, my ako HRisti fungujeme a nie sme odviazaní od biznisu a potrebujeme spolu fungovať. Je veľmi dôležité zapájať to vedenie, zapájať kolegov, ale zároveň aj keď vnímame, že máme perfektné nápady, oni môžu byť naozaj perfektné, ale vytrvajme, buďme trpezliví a ono to príde. Začneme v malom, po maličkých kúskoch, počúvajme, netlačme a Chápu message, netlačme, ale já už musím, přátelé. Čas nás tlačí. Martina Galovičová ze společnosti Pixel Federation. Děkuju.